Toto je most Millau, najdlhší most na svete. Jeho najvyššia väža sa týči do výšky 334 metrov. Most vyzerá, ako by bol postavený nad oblakmi. Je to megastavba, ktorá sa vraj nedala postaviť. Keď som im ukázal prvé nákresy, mysleli si, že som sa zbláznil. Tým, ktorý bude stavať túto megastavbu, musí zvládnuť zosuvy pôdy, vietor s rýchlosťou 130 km za hodinu a silné búrky, ktorým bude most odolávať. Tento most posúva hranice inžinierstva a dokonca ich prekračuje. Predstavte si rad Eiffeloviek, na ktorých je zavesená štvorprúdová diaľnica, ktorá pretína jedno z najhlbších údolí vo Francúzsku. Tak by sa dal charakterizovať most Millau. Tým konštruktérov zápasí od začiatku s 3 veľkými výzvami. Prvá, postaviť najvyššie mostné piliere na svete. Druhá, umiestniť na ne diaľnicu vážiacu 36 000 tón. A tretia, vstýčiť 7 oceľových pilónov, z ktorých každý váži 700 tón. A čo viac, stavitelia to musia urobiť stovky metrov nad zemou. Keby ste stáli na vrchole Eiffelovky, pozerali by ste sa na tento most z podhľadu. Október 2001. Tým začína s výkopovými prácami. Most musí mať životnosť 120 rokov. Na to, aby stavbári dostali kontrakt, museli podpísať, že most postavia do 4 rokov. Pre porovnanie, najdlhší vysutý most na svete Akashi Kaikyo v Japonsku stavali 10 rokov. Za každý deň oneskorenia musia stavbári zaplatiť penále $30 000. 7 mostných pilierov je očíslovaných od severnej časti údolia. Číslo 1 robí problémy kvôli veľmi strmému svahu. Číslo 2 je najväčšia výzva, pretože je najvyšší. Číslo 3 premosťuje rieku a je len o trochu kratší. Piliere číslo 4, 5, 6 a 7 budú stáť na miernejšej južnej strane údolia. Na začiatok musia stavbári vyhlbiť dostatočne hlboké základy do podložia, aby dokázali uniesť váhu celého mosta. Sily prírody sú však proti nim. Geológovia upozorňujú stavbárov na rozbité vápencové podložie. Skaly sú plné dutín. Tieto dutiny sú nevyhnutné pre lokálnu produkciu syrov. Jaskinné systémy okolo Millau sú domovom jedinečnej baktérie, ktorá spôsobuje modrastú pleseň na svetoznámom syre Roquefort. Čo je však dobré pre syr, môže mať katastrofálne následky pre megastavbu. Diagnostika geológov je jednoznačná. Zosuvy. Tento druh katastrofy by mohol ohroziť celý projekt. Napriek varovaniam pokračovali stavebné práce podľa plánu. Podľa predpovede geológov spôsobila silná búrka počas prác zosúv pôdy. ...4000 kubických metrov skaly sa zosunulo na prvý pilier. Zosúv pilier nepoškodil, ale varovanie bolo jasné.
Stavitelia použili ľudskú silu a technológiu na stabilizáciu svahu pred ďalším zosuvom. Ak je táto oblasť náchylná na zosuvy, prečo chcú postaviť najvyšší most na svete práve na tomto mieste? Odpoveď je jednoduchá. V 80. rokoch postavilo Francúzsko diaľnicu do Španielska. Táto tepna vedie na juh z Paríža cez Francúzsko. Druhá časť diaľnice ide zo stredozemskej oblasti smerom na sever. Obe diaľnice sa stretli pri jednom z najhlbších údolí Francúzska a tam sa aj zastavili. Vitajte v Millau, v najznámejšom francúzskom lieviku. Mesto Millau sa nachádza v hornatom regióne centrálneho masívu v tichej oblasti Francúzska. V lete zažívalo toto stredoveké mestečko dopravný kolaps. Obyvatelia to už nemohli vydržať. Rovnako ani ich starosta. Nebolo to dobré pre našu reputáciu. Každý deň ste počuli v rádiu: vyhnite sa Millau, ušetríte si 5 hodín čakania. Nebola to pohroma len pre obyvateľov. Dve dievčatá, Jemila a Jemima, vyrazia z jednej strany približne 30 kilometrov od Millau po diaľnici, aby nám ukázali, prečo bol most tak dôležitý. Jemila v aute číslo 33 pôjde cez nový most a Jemima v aute číslo 22 pôjde starou cestou cez údolie. Auto číslo 33 idúce po diaľnici sa dostane k mostu za 18 minút. Jediné spomalenie je 30 sekúnd pri výbere mýtneho na moste. Pri rýchlosti 100 km za hodinu prejde týmto honosným mostom za 32 minút. Medzitým sa auto s číslom 22 vlečie ulicami stredovekého mestečka Millau. Cyklisti, chodci, ľudia s obsami, všetci tu majú svoje miesto. A potom sa auto vydá na zdĺhavú cestu údolím. Čas v cieli je zdrvujúci. Hodina 35 minút. Viac ako hodinový rozdiel oproti Jemile, ktorá použila diaľnicu a most. Teraz je jasné, prečo bol most taký potrebný. Ale francúzskej vláde trvalo dlhý čas postaviť ho. 12 rokov pred začiatkom výstavby vznikol na ministerstve dopravy v Paríži plán. Hlavný staviteľ mostu Michel Virloger nie je obyčajný inžinier. Je to muž, ktorý myslí vo veľkom. Má na svojom konte stavbu mosta s najdlhším lanovým rozpätím na svete, v Normandii. Po ukončení tejto megastavby bol Virloger pripravený na nový projekt v Millau. Jeho plán? Ďalší lanový most s technológiou prevyšujúcou všetko doposiaľ a piliermi 4-krát vyššími, ako má most v Normandii. Most Millau nebude len najvyšší. Bude to najneobyčajnejší most, aký bol kedy postavený. Keď som im ukázal prvé nákresy, mysleli si, že som sa zbláznil. Most v Normandii má 2 rady lán, ktoré držia vozovku. Pri konštrukcii nového mosta chcel Virloger zvýšiť počet pilierov a použiť len 1 rad lán, pričom ten poniesie 2-krát väčšiu záťaž. Nový 2,5-kilometrový most v Millau by mal mať sériu pilierov. Nikto predtým nenavrhol most s viacnásobným rozpätím a 1 radom lán v takýchto rozmeroch. Francúzske úrady mali problém. Nervozita kvôli novému projektu vyústila do vyhlásenia verejnej súťaže, v ktorej sa posudzovali návrhy aj od iných architektov a inžinierov. Víťaz, Lord Norman Foster, je jedným z najuznávanejších svetových architektov. V Hongkongu postavil najväčší terminál na svete.
V Barcelone na vysielači doslova visia kancelárie vo vzduchu. Je to muž, ktorý premýšľa o nemožnom a uskutočňuje to. Sú to pre architekta výzvy, na ktoré musí reagovať. V Milau zareagoval na túto výzvu a zosúladil ju s krajinou. A to len kúsok od známeho Gorge de Tarn, čo je francúzsky ekvivalent Grand Canyonu. Ako vytvoriť stavbu, ktorá musí odolávať silám prírody a pritom musí vyzerať ľahko? Ako urobiť dielo takého rozsahu a zasadiť ho do prekrásnej krajiny? Fosterovou odpoveďou bolo prerobenie Výrložejovho odvážneho návrhu. Pretvoril elegantný kus inžinierského umenia na skutočné umenie. Odvážne odstránil 2 z 9 pilierov a zoštíhlil zostávajúce piliere spolu s mostovkou. Foster chcel, aby most vyzeral ľahko, ako motýl. Ale tento motýl musí uniesť váhu 5 Eiffelových veží a odolať vetru v sile výchrice, stovky metrov nad riekou Tarn. Zlý návrh by spôsobil obrovskú katastrofu. Zatiaľ, čo návrhy na most v Milau boli len na papieri, Fosterova reputácia utrpela ťažkú ranu. Jeho miléniový most v Londýne, mimochodom tiež konštrukčný rekord, je najnižším vysutým mostom na svete. Keď bol tento most v júni 2000 otvorený prechodcov, bola to verejná katastrofa. Davy ľudí vytvorili rezonančnú frekvenciu a most sa začal húpať. Ľudia zmenšovali svoje kroky, aby sa prispôsobili hojdaniu, ale efekt sa zvyšoval. Hoci to neohrozilo konštrukciu, pocit z kolísania bol taký dramatický, že ho úrady zatvorili. Prestavba trvala 1,5 roka a stála $8 miliónov. To bolo zlé znamenie pre most v Milau, ktorého výstavba sa onedlho mala začať. Pri jeho 15-násobnej výške by bola chyba v návrhu katastrofou. December 2001. Francúzsky most Milau, najvyšší most na svete, je vo výstavbe. Všetko na tomto projekte je nadpriemerné. Bude potrebných 200 000 tón betónu, tak veľa, že na blízku bola postavená továreň na betón. Nie je to však také jednoduché. Recept na betón musí byť presný. Musí mať pevnú štruktúru, aby dokázal uniesť záťaž, nemôže tvrdnúť rýchlo, pretože bude dopravený do enormnej výšky a až potom umiestnený na svoje miesto, a potrebuje mať správnu farbu, aby vyhovoval predstavám Normana Fostera. Architektová vízia spôsobila stavebnému tímu nemalé problémy. Každý pilier má zložitý geometrický tvar, zužujúci sa smerom nahor, s vertikálnymi rihami vytvárajúcimi tiene. Čo je však pre architekta len čiara na papieri, je v skutočnosti výzva na postavenie. Obrovské piliere sú budované krok po kroku nalievaním betónu do dočasných foriem. Na získanie potrebnej pevnosti sú formy vyplnené oceľovými výstužami. Celkovo bude umiestnených 16 000 tón oceľových výstuží. Keby sme ich zoradili za sebou, vytvorili by pás dlhý 4000 kilometrov, siahajúci od Milau po strednú Afriku. Tvar každého piliera je veľmi komplikovaný. Vždy, keď odstraňujú sekciu z červenej ocele, musia zmeniť tvar formy, aby sedela s nasledujúcou 4-metrovou časťou. Presúvať tieto oceľové panely vážiace 15 tón nie je jednoduché. Tvar formy musia zmeniť viac ako 250 krát. Každé 3 dni prejdú pracovníci na každom pilieri týmto procesom a potom ho znovu zopakujú. Celá stavba bola vzhľadom na permanentnú hrozbu zmeškania bojom s časom. Zodpovednosť za časový a finančný harmonogram mal na starosti Jean-Pierre Martin.
Čo by sa stalo, keby nám to namiesto 3 dní trvalo 4? Vynásobte si to počtom zalievaní. Skončili by sme s 3 až 6-mesačným meškaním. Na penále $1 milión mesačne za meškanie nechce Martin ani pomyslieť. Časový harmonogram nebol jeho jedinou starosťou. Ak staviate najvyšší most na svete, musíte pracovať s presnosťou na centimeter. Malá odchýlka môže mať katastrofálne následky. 10 cm rozdiel na 4-metrovej sekcii a najvyšší pilier by bol o 6 metrov kratší. Každý tím musel dosiahnuť inú výšku. Pre pilier 2 to bolo 245 metrov nad zemou, 546 metrov zo severnej a 1914 z južnej strany. Chyby neprichádzali do úvahy. Jediný spôsob, ako všetko presne zamerať, bol systém GPS s maximálnou odchýlkou 4 mm. Použitím signálu zo siete satelitov dokázal tím presne určiť svoju polohu. Boli si istí, že merania sú presné. Mesiac po mesiaci rástli piliere k oblohe. V novembri 2003 dosiahli svoju konečnú výšku. 245 metrov vysoký druhý pilier sa stal najvyšším mostným pilierom na svete. Je však tento rekordný pilier na svojom mieste? S presnosťou na 2 cm dosiahli svoj cieľ. Zátky od šampanského strieľajú. Je čas na malú oslavu. Napriek tomu, že sú mesiac v predstihu, nemôžu si dovoliť oddychovať. Ďalšia fáza projektu bude najťažšia. Fáza 2 má za cieľ vybudovať na najvyššom moste na svete 2,5-kilometrovú vozovku s váhou 36 000 tón vo výške 270 metrov nad riekou Tarn. Stavitelia vedia o nebezpečenstve, ktoré im tu hrozí. Úraz v tejto výške môže byť smrteľný. Pri stavbe Brooklynského mosta zomrelo 34 robotníkov. V roku 1970 zahynulo na stavbe mosta v Melbourne v Austrálii 35 ľudí. A o rok neskôr zomrelo v Nemecku pri kolapse mosta Koblenz 13 robotníkov. Kvôli týmto smrteľným úrazom sa rozhodli stavitelia, vzhľadom na bezpečnosť, postaviť vozovku na pevnej zemi. Stavať z ocele je teoreticky bezpečnejšie na zemi, ako zdvíhať obrovské sekcie z betónu do vysokej výšky. Je tu však jeden problém. Nikto predtým nestaval vozovku mosta s celkovou dĺžkou 2,5 kilometra na pilieroch v takej výške. Nakoniec sa našiel jediný výrobca ocele, ktorý sa na to podujal. Oceliarská firma Eiffel, založená veľkým francúzskym inžinierom. Eiffel postavil v minulosti najvyšší most na svete. Most Garabit Viadukt v južnom Francúzsku. Bolo to tesne pred tým, ako sa pustil do práce na kostre pre sochu Slobody a ako postavil Eiffelovku. Aj napriek skúsenostiam, ktoré táto firma má, vedel jej riaditeľ Marc Buonomo, do akého rizika sa púšťa. Bolo to veľké riziko. Ak by nám to nevyšlo, doplatila by na to celá spoločnosť. V oceliarniach vyrobili masívne časti, ktoré vytvoria vozovku mostu. Táto obrovská skladačka pozostáva z 2200 kusov vážiacich v priemere 90 tón.
Niektoré z nich sú dlhé až 22 metrov. Každá časť bola vymeraná pomocou laserra s presnosťou na milimetre. Veľké štvorcové nosníky sú chrbticou mosta a budú neohybnou časťou vozovky. Na každú stranu nosníka sa privaria trojuholníkové časti, ktoré vytvoria priestor pre štvorprúdovú diaľnicu. Na splnenie náročného plánu používajú automatický zvárací robot s 2 hlavami a plazmový rezací stroj. Rozmery každého komponentu sú naprogramované do počítača. Stroj si už potom ľahko poradí aj s tou najtvrdšou oceľou. Lúč dosahuje teplotu 28 000 stupňov Celzia, čo je 5-krát viac ako teplota zemského jadra. Rezanie a zváranie bolo jednoduchšou časťou práce. Náročnejšie bolo dopraviť všetky dielce stovky kilometrov do Milau. Trasy museli byť starostlivo naplánované, aby sa predišlo kolízii. Polícia zaisťovala bezpečnosť a prejazd materiálu. Aj napriek starostlivému plánovaniu mali stavitelia s dopravou problémy. Na konštrukciu mosta bolo potrebných viac ako 2000 takýchto konvojov. Komponenty sú na mieste. Teraz budú starostlivo roztriedené a rozmiestnené po oboch stranách údolia. Tu sa časti tejto masívnej skladačky zvaria a vytvoria 2 polovice vozovky. Dať tieto 2 polovice dokopy a premostiť údolie na najvyššom pilieri bude obrovská výzva. Ešte nikto neumiestnil vozovku na pilieri vyššom ako 80 poschodový mrakodrap. Most spoja posúvaním 2 gigantických častí oproti sebe. Po spojení budú spolu merať neuveriteľných 2,5 kilometra. Hlavný inžinier stavby Jean-Marie Kremer bol presvedčený, že sa to podarí. Ani jeden z inžinierov, ktorí poznajú túto metódu, neveril, že sa to môže podariť. Ak by sa stavitelia pomýlili vo výpočtoch, celá stavba by sa zrútila do údolia. Nakoniec sme našli riešenie. Pôjde o spojenie z 2 strán. Jedna časť pôjde od Larzaku a druhá časť od Rúž. Budeme ich tlačiť k sebe, až kým sa nestretnú nad riekou Tarn. Pri menších mostoch sa používa podobná technika. Silné hydraulické stroje tlačia jednotlivé časti k sebe. Ale Milau bude najdlhším mostom na najvyššom pilieri. Komplikácie sú nepredvídateľné. Vozovka by sa mohla pri posúvaní do vzdialenosti 342 metrov, čo je vzdialenosť medzi jednotlivými piliermi, poškodiť. Dovtedy sa podarilo najviac vysunúť vozovku len do polovičnej vzdialenosti. Prvá časť riešenia bola jednoduchá. Umiestniť pilón tak, aby laná držali prednú časť mostovky ponad údolie. Potom skonštruovali podporné oceľové piliere, ktoré rozdelili priestor medzi piliermi na 171 metrov. Konštrukcia týchto masívnych oceľových veží si vyžiadala veľké úsilie. Najvyššia z nich má 170 metrov a bude musieť uniesť veľký náklad. Váha časti vozovky spolu s 90-metrovým pilónom je 7000 tón. Najhorším scenárom pre staviteľov bol kolaps pilierov v dôsledku posúvania masívneho nákladu. Ak by sme to urobili obyčajným spôsobom, zrútili by sa piliere ako domčeky z karát. Niekto musí tento spôsob vylepšiť. S novým riešením prišli Marc Buonomo a Jean-Marie Kremer. Základný princíp vám ukážeme na ťažkej krabici a nestabilnom stole. Bežným postupom zvalíte pilier.
Chcem presunúť mostovku nad pilierom. Ak ju pustím sem, zvalím pilier, pretože je príliš vysoký. Nápad je nainštalovať na pilier posúvací systém. Keď potom posuniem mostovku, nebude to mať vplyv na stabilitu piliera. Niekoľko spúšťacích systémov nadvihne mostovku a posunie ju o kus dopredu. Každý systém používa 2 klinové bloky pod každou stranou mostovky. Horný klin tlačí dopredu hydraulický mechanizmus. Keď sa klin posunie dopredu, nadvihne to mostovku spod pier a posunie ju o 600 mm. Spodný klin sa potom zatiahne a vráti mostovku na podpery. Horný klin sa vráti do pôvodnej polohy a celý cyklus sa opakuje. Na každom pilieri sú umiestnené 4 takéto zariadenia. Sú naprogramované tak, aby pracovali synchrónne. Výsledkom je zdvihnutie celej vozovky a jej posunutie dopredu. Ak by sa jedno zariadenie pokazilo alebo oneskorilo, mohlo by to spôsobiť katastrofu. Vzniknutá sila by od seba otlačila piliere a tie by sa zrútili. Keď ste tam hore a vidíte Milau z 300-metrovej výšky, nie ste si istí, či to bol dobrý nápad. Budúcnosť projektu závisela na prototype, ktorý nebol nikdy vyskúšaný. Je ráno 26. februára 2003. Pre najvyšší most na svete je to deň pravdy. Všetko je pripravené na testovanie. Flexibilita mostovky, pevnosť oceľových veží, aj novátorský hydraulický systém. Buonomo, muž s tvrdou nátorou, má isté obavy. Nikdy predtým to nebolo vyskúšané. Priznám sa, že mám isté obavy. Pumpy bežia, piesty začínajú tlačiť a mostovka začína svoju púť ponad údolie. Počul som, ako sa zaplí motory. Položil som prst na mostovku a cítil som, ako sa hýbe. Každé 4 minúty sa mostovka posunie o 600 mm. Zememerači zaznamenávajú posun. Stavbári majú pochybnosti, keď vidia, ako sa neupevnená mostovka posúva dopredu. Konečne dosiahne prvý pilier. Má za sebou 204 metrov, ale zostáva jej ešte 2256. Zdá sa, že zariadenie funguje podľa plánu. Inžinieri sú napätí. Čím ďalej sa mostovka posúva do priestoru, tým viac je vystavená vetru, ktorý tu môže dosiahnuť rýchlosť až 130 km za hodinu. Mostovka má tvar obráteného krídla lietadla. Stavbári sa obávajú toho, aby im neodletela. Inžinieri napäto sledujú správy o počasí. Podľa predpovede má dobré počasie vydržať 3 dni a sila vetra by nemala prekročiť 85 km za hodinu, takže konštruktéri môžu pokračovať a mostovka sa posúva ďalej. Musia postupovať opatrne. Silný vietor by mohol most ľahko poškodiť. V roku 1940 postavili v štáte Washington visutý most ponad Tacomskú úžinu. Otvorenie 1. júla sprevádzala veľká ceremónia. Oslavy boli však krátke. Most mal veľký problém. Vietor. Nosníky pod mostom boli navrhnuté bez pružnosti. Vietor, ktorý sa opieral do mosta, spôsobil nekontrolovateľné vlnenie vozovky. Miestny most nazvali Cválajúca Gerty.
7. novembra dosiahla sila vetra 70 km za hodinu a to spôsobilo silné krútenie mostu. Hodinu pred polnocou museli ľudia aj autá most urýchlene opustiť. Most sa zrútil do rieky. Ako priamy dôsledok tejto udalosti je dnes testovanie v aerodynamickom tuneli štandardná metóda. V údolí Tarny analyzovali vietor viac ako 18 mesiacov a potom vytvorili aerodynamický tunel, v ktorom boli rovnaké poveternostné podmienky. Odborník na vietor Olivier Flamon bol šokovaný výsledkami. Priemerná rýchlosť vetra bola relatívne nízka, ale z turbulencií sa vytvoril silný nárazový vietor. Nerovný terén spôsobuje silné turbulencie práve vo výške mostovky. Vietor s rýchlosťou 130 km za hodinu je klasifikovaný ako hurikán. Celý most, piliere, pilóny aj kritická mostovka prešiel prísnymi testami. Nejde však len o aerodynamiku hotového mosta. Stavbári museli zistiť, ako sa bude most správať počas najrizikovejšej etapy, ktorou bolo posúvanie mostovky. Olivier a jeho tím dospeli k zarážajúcim výsledkom. Vietor, ktorý namerali, má dostatočnú silu, aby odfúkol nezabezpečenú mostovku a poslal ju na dno údolia. Potom sa začala nočná mora. 22. augusta 2003, 6 mesiacov od začiatku posúvania, zlyhal jeden z posuvných mechanizmov a mostovka zostala čiastočne visieť vo vetre. Aby toho nebolo dosť, predpoveď počasia ohlasovala búrky. Až doposiaľ fungovali posuvné mechanizmy perfektne, ale boli to prototypy a kvôli neúprosnému plánu neboli otestované. Problém bol v tom, že v mieste trenia povrchov sa poškodila teflónová vrstva a vzniknuté trenie bolo príliš veľké pre hydraulický mechanizmus. Nikto nepočítal s tým, že bude nutné vymeniť časti tohto zariadenia počas posúvania na vrchole masívneho betónového piliera. Pre muža, ktorý vsadil svoju reputáciu na tento systém, to bola zlá správa. Bol to obrovský stres. Nezabudnem na to do konca svojho života. Inžinieri nakoniec zistili, čo spôsobilo tento problém. Konštruktéri podcenili trecie sily medzi povrchmi. Bez potrebných náhradných dielov nie sú schopní stroje opraviť. Potrebovali čo najrýchlejšie nájsť riešenie. Keď sa Apollo 13 vrátil z poruchou, inžinieri z NASA si vyžiadali zoznam všetkých vecí, ktoré boli na palube. Aj tím v Milausi urobil podrobný zoznam. Zistili, že druhý posúvací systém nebol ešte použitý a môžu teda použiť teflónový povrch z neho. Celú noc pracovali na rozšírení prístupovej plošiny. Nakoniec vybrali 5 metrov dlhý a 2 tony vážiaci klin a opravili posúvací mechanizmus. Na druhý deň ráno o 8:00 bol pripravený. Koncom týždňa prišli predpovedané búrky a ďalší posuvný mechanizmus vypovedal službu. Keď sa im nakoniec podarilo dostať mostovku do bezpečia na druhý pilier, všetci si vydýchli. Nikdy na to nezabudnem. Boli to najhoršie 4 hodiny môjho života. Dve časti mostovej plochy pokračovali vo svojej ceste naprieč údolím. Deň po dni, týždeň po týždni. 14 mesiacov sa k sebe približovali po milimetroch. V máji 2004 dosiahli kritickú fázu. Kratšia časť mostovky sa posúvala 717 metrov zo severného konca, aby dosiahla svoj cieľ. Dlhšia časť mostovky sa posúvala z juhu a prešla 1,5 kilometra.
Už ich delila len sekcia nad riekou, jediné miesto, kde nebolo možné vstýčiť dočasný pilier. Stretnú sa podľa plánu. Ak sú výpočty inžinierov nesprávne, postavia najväčšieho bieleho slona v Európe. Dokonca aj muž, ktorý stojí za celým projektom, má obavy. Nebol som o tom celkom presvedčený, že obe časti mostovky sa presne stretnú. Vypočítať stred dvoch mostoviek v daných podmienkach bolo veľmi obťažné. Prečo? Poprvé preto, že východiskové body na severnej a južnej strane údolia sú v rozdielnych výškach. A po druhé preto, že most má jemné zakrivenie. Každý oceľový diel musel byť vyrezaný a zvarený s maximálnou presnosťou. Bude to zázrak inžinierstva, ak sa obe časti mosta stretnú podľa plánu. Stavitelia zistujú predpoveď počasia. Sila vetra je v povolenej norme, takže môžu začať s finálnym posunom. Hydraulické mechanizmy sa približujú k hrane mostovky a tá opúšťa pilier číslo 3. Teraz musí všetkých 21 zariadení na posúvanie pracovať synchrónne. Ak sa niečo stane, zodpovednosť leží na pleciach Marka Buonoma. Každý sa ma pýtal, či sa nám to podarí. Aby som sa uistil, že obe časti mostovky smerujú na správne miesto, mal som vpredu GPS, takže som mohol vidieť medzeru medzi reálnou a teoretickou pozíciou. Počas nasledujúcich 2 dní sa obe časti mostovky posúvajú k miestu stretnutia. Médiá z celého sveta sledujú toto riskantné divadlo. Dokonca aj predseda vlády sa rozhodol prísť osláviť túto udalosť. Mostovky sa k sebe približujú. Už ich delí len pár centimetrov. Do medzery je zavesená fľaša šampanského, aby označila moment spojenia. A nakoniec spojenie. 2 masívne oceľové časti mostovky precestovali údolím 2,5 kilometra. Keď inžinieri skontrolovali presnosť spojenia, odchýlka bola menšia ako 1 cm. Všetky výpočty a kalkulácie boli dobré. Dokázali to. Spojenie častí mostovky bol výnimočný moment. Nové správy sa šíria rýchlo. V Salzburgu dostihli Felixa Baumgartnera. Felix postavil svoju kariéru na voľných pádoch z najvyšších budov sveta. Do 24 hodín bol v Milau a robil si výpočty pre ďalší zoskok. Pri každom zoskoku berie do úvahy 2 hlavné faktory. Vyhnúť sa zatknutiu a smrti. Baumgartner počkal do zotmenia a potom prišiel na stavenisko. Vybral sa k druhému pilieru a po rebríku vyliezol do 245-metrovej výšky. Vstúpil na oceľovú plošinu, našiel si miesto na ukrytie a čakal do rána. Musel ostať ukrytý, pokým nebude mať jeho kameraman dostatočné svetlo na natočenie nového rekordu. Na druhý deň ráno o 7 hodine sa Felix objavil. Zoskočil z najvyššieho mostu na svete a na svoje konto si pripísal ďalší rekord. Najvyšší most na svete. 250 metrov. Dokázal som to. I did it.
Vyhol sa smrti a postaral sa o to, aby ho nechytila polícia. Obe plošiny boli spojené a práce sa dostali do záverečnej fázy. Stále tu však boli preteky s časom. Všetky problémy ešte neboli vyriešené. Každý mohol vidieť silné vlnenie oceľovej časti mosta. Dokonca aj niektorí skúsení stavbári pochybovali o pevnosti jeho štruktúry. Bolo to obrovské prekvapenie pre každého. Vedeli sme, že oceľ je pružná, ale nie že až tak. Stavitelia sa spoliehali na pilóny a laná, ktoré mali mostovku spevniť. Každý pilón je 90 metrov vysoký a váži 700 tón, čo sa rovná hmotnosti 85 londýnskych autobusov. Umiestniť ich na úzku plošinu mosta nad údolím bude znamenať obrovský výkon. Ale Mark Buonomo má plán. Prví ľudia, ktorí stavali vertikálne pilóny, boli Egypťania. Buonomo si osvojil techniku, ktorú používali starí Egypťania pri vstyčovaní obeliskov. Na plošinu umiestnili dve obrovské oceľové veže, uchytené lanami a vybavené hydraulickým systémom, ktorý dokáže zdvihnúť až 1000 tón. 700-tonový pilón je zdvihnutý pomocou hydrauliky. Kúsok po kúsku sa zdvíha do vertikálnej polohy. Potom je vsadený a ukotvený na svoje miesto. Buonomova technika stará 4000 rokov funguje perfektne. Keď je všetkých 7 pilónov na mieste, namontujú stavbári laná, ktoré spevnia plošinu a dajú jej potenciál vysporiadať sa s celkovým zaťažením. Hmotnosť vozovky je teraz asi 40 000 tón, čo je hmotnosť zaoceánskej lode. 154 lán ju zabezpečí pred vlnením a prípadným kolapsom. Najsilnejšie laná sú vyrobené z 91 menších oceľových lán a majú záťažovú nosnosť 25 000 tón. Sú také pevné, že by udržali 25 jumbojetov s plným výkonom motorov. Vo chvíli, keď sa laná napli, sa vlnenie vozovky eliminovalo. Na celom 2,5-kilometrovom úseku nie je väčšie ako niekoľko centimetrov. Stavbári sa konečne blížia do cieľa. Asfaltuje sa vozovka, ktorá zaťaží most o ďalších 10 000 tón. Predtým, ako bude most sprístupnený verejnosti, si musia byť stavitelia istí, že je bezpečný. Musí prejsť záťažovým testom. Po 3 rokoch výstavby najvyššieho mosta na svete, viaduktu Millau, sa inžinieri presvedčia, či boli ich výpočty správne. Pri jednoduchom vysutom lanovom moste, ako je ten v Normandii, ťažký náklad v hlavnej časti nie je problém. Laná sú zapustené do zeme a vydržia nápor. Na Milauskom viadukte sú laná zakotvené na mostovke susediacich sekcií. Záťaž na jednej sekcii by spôsobila prepad na druhej a to by zdvihlo ďalšiu sekciu. Spolu s tým by sa prehýbali aj pilóny. Výsledkom by bolo nebezpečné kolísanie celého mosta. Most musí podstúpiť poslednú skúšku. 28 nákladných vozidiel váži spolu 900 tón. Všetky sú umiestnené na kritický bod, presne v strede rozpätia. Stavbári všetko sledujú so zatajeným dychom. Prebiehajú merania. Plošina sa prehla iba o 26 cm. To je triumf inžinierov. Most bol navrhnutý tak, aby sa vysporiadal s 2-krát takou záťažou. O 4 týždne neskôr, 14. decembra 2004, prezident Jacques Chirac otvoril Milauský most. Bol to moment obrovskej radosti pre celé Francúzsko. Výstavba najvyššieho mosta na svete so životnosťou 120 rokov trvala len 3 roky.
Aj napriek zlým jazykom dotiahol Jean-Pierre Martin projekt do úspešného konca. Pokiaľ si pamätám, vždy sa počas výstavby vyskytnú vážne zranenia. My sme však nemali žiadne vážne zranenia, len pár ľahších. Od momentu, ako bol most otvorený pre verejnosť, sa stal veľkým úspechom. Prvým skutočným testom však bude, až keď sa francúzski turisti vyberú na dovolenky. Neočakával to nikto. Denne prejde mostom viac ako 50 000 vozidiel. $7 mýtne, to je dobrá správa pre spoločnosť, ktorá chce svoju 478 miliónovú investíciu získať späť. Je to impozantná stavba. A jej údržba je tiež impozantná. Thierry a Frank sú pridelení na práce na P2, najvyššom pilieri na svete. Pilier nie je vyrobený z jedného kusu betónu. Je to séria rozľahlých dutých priestorov. Ich práca je testovať komunikačné systémy a elektrické obvody na každom zo 7 poschodí. To si vyžaduje vyliesť 343 metrov hore a dole po rebríkoch. Keď sa zotmie, dostane sa Thierry konečne hore a je vyčerpaný. Ale čaká ho tam odmena. Máte odtiaľto fantastický výhľad. Najvyšší most na svete sa stal ikonou. Predstavuje to však problémy, ktoré nikto nepredpokladal. Domáci obyvatelia využili most na upútanie pozornosti. Táto skupinka farmárov dúfala, že sa im spolu s ovcami podarí získať väčšie dotácie pre poľnohospodárstvo. Josého práce je predvídať situácie, ktoré môžu byť nebezpečné. Bezpečnostný systém zaznamenal zastavené auto na okraji cesty a spustil sa alarm. José okamžite vysiela kolegu, aby zabezpečil situáciu. Nikto nechce reťazovú haváriu aut na moste v 4-kilovej výše. José si pozerá detail z kamery. Vidí muža, ktorý nebezpečne sedí na okraji ochrannej bariéry. Pravdepodobne sa mu pokazilo auto, ale už sa stalo, že jeden muž zastavil na moste a zoskočil z neho. Bruno zasahuje. Tento raz je to len nezodpovedný fotograf, ktorý Bruna ihneď počúvne. Dalo by sa povedať, že most v Milau je obeťou vlastného úspechu. V posledných mesiacoch sa stal vyhľadávanou turistickou atrakciou. Navštívilo ho viac ako 700 000 turistov. Našťastie väčšina z nich si urobí fotografiu, až keď sú z mosta dole. Je úžasný. Prešla som 600 kilometrov, len aby som ho videla. Môžem povedať len jednu vec. Je neprekonateľný. Ľudí to sem priťahuje, pretože most je svetový unikát, ale aj preto, lebo je krásny a minimalistický. Čo iné sa dá očakávať od stavby, ktorá je o tretinu vyššia ako druhý najvyšší most na svete. Architekt Lord Norman Foster dosiahol svoj cieľ. Dal možnosť vodičom lietať nad oblakmi. Keď opúšťate túto plošinu, lietate, vznášate sa nad údolím. Inak povedané, ste nad vecou. Výsledok určite teší aj muža, ktorý si to celé vysníval. Vidieť stáť tento most, ktorý som si predstavoval pred 15 rokmi, je úžasné. Toto je najdlhší lanový most na svete. Najdlhšia vozovka a s 343 metrami je to aj najvyšší most na svete.